To je tvorivá dielňa, tu nám chodia deti, tu si kreslia, tu si vyrábajú, tu si šijú bábky, tu si malujú, tam hrajú tieňové bábkové divadlo s takým kamienkom, pracuje tu krúžok rómskych detičiek, ktoré chodia a sú strašne tvorivé. Je to veľmi populárne, objednávajú sa nám celé triedy, prídu sem a tu nás strávia pol dňa, tu si zasúťažia, zahrajú si bábkové divadlo. A takéto si povyrábali, to sú konkrétne z krylových bájok. Hrali bábkové divadlo, keď sme krstili knižku Dekorácie českých umelcov. Máme na to vybavenie, získali sme z projektu Škola v múzeu, Slovenského národného múzea, je taký výborný projekt, kde proste nám sú venované prostriedky a my z toho nakúpime tento materiál a aj rôzne obrábacie, všelijaké nárady, aby si mohli vypilovať. Takže hovorím očiaceho stroja, cez nožnice až po vrtačky, samozrejme pod dozorom a rôzne pílky a vypilujú takýto materiál a hrajú to na tieňové bábkové.